Čauky mňauky, je tu Nike a vítajte v dnešním videu a to bude Warp Skyblock. Skyblock to bude taká infoška na servere, IP budete mať v popisku, takže tu máte veci. Veľká truhla, posteľ, vedro s vodou, zlaté jablko, pečené kurča, 4 ľady, vedro s ľavou, 3 diamanty, zasa vedro s vodou, diamantový krompáč, zasa pec, 2 pece, cedulka 1, potom ešte truhla 1, pracovný stôl 1. Tak. A ešte veľká truhla to mám. Potom to máte ešte toto. A pravidlá mám Mike na Skyblocku sú. Negivovať veci, hrať bez cheatu, stávať dál než na spawnu. Takže prvá, negivovať veci. Kdyby to niekto nechápal, negivovať veci takto, že niekto príde, napríklad nejaký admin a tu príde a dá mu nejaké napríklad diamanty. To takto som to myslel, alebo nejaký hráč. Stávať bez cheatu, hrať bez cheatu. Ako, že takéto free, že nemá žiadne povolenie, nič, že a tak ďalej. Stávať dál než na Skyblocku, to asi chápe každý. Takže dúfam, že sa vám tento Skyblock ľúbi a ešte si to pozrite. Moje meno je Rytmus.